Áno, tá skladba má, povedal by som, dve roviny. Jedna je taká tá myšlienková, ideová. Je to, že som chcel zobraziť nejakú krásu a čistotu, a to teda vyplýva z toho názvu biela, čo je symbol čistoty, a bella, čo je z talianskeho krása. Samozrejme, táto idea potrebuje svoje konkrétne nejaké zobrazenie, konkrétny hudobný materiál. A ja som sa sústredil na krásu tónu, čistotu súzvukov a vôbec čistotu faktov. Podobne je práca s rytmom, ktorý je veľmi jednoduchý, plynulý, ako by nemal vyrušovať. Nie je to náhoda, samozrejme k hudbe ako takej mám vzťah, takže povedal by som, že nerozlišujem veľmi medzi tou minulou hudbou spred niekoľkých storočí, alebo spred minulého storočia, až po tú súčasnú, a myslím si, že v každom tom období to zastúpenie kvality približne rovnaké a nájdu sa skladby, ktoré sú výnimočné v každom štýlovom období. A fascinuje ma tá stará hudba aj tým, že má čo povedať ešte aj dneska. Myslím, že to nie je nejaký muzeálny kus mŕtvý a každý hudobne cítiaci človek musí mať vzťah aj k Beethovenovi, k Bachovi a proste k týmto velikánom minulosti a nejakým spôsobom sa vyrovnávať s tým odkazom. Ak teda by som opomenul niekoľko desaťročí po druhej svetovej vojne, kedy sa od tejto minulosti snažili skladatelia trošku odstrihnúť, ale aj tí samotní avantgardní skladatelia nakoniec v istom zmysle sa tiež vyrovnávajú s tou minulosťou a nejakým spôsobom sa opäť vrácajú. Možno po tom šoku v druhej svetovej vojne, ktorý bol spôsobený v umeleckom svete, tak sa to zase trošku vracia úctou do nejakej kontinuity minulosťou. Takže vidím to asi takto. Ďakujem veľmi pekne.